JJ, devil statu, počúvaj ma teraz bratu. Mám piči, tom štúdiu, ojebence, ľúbi platu. Tetovanie vyjadruje ma to, je cenejšie ako čisté zlato. Každý detail stojí za to, tetuje ma majster Pačo. To tetovaním si môžeš byť istý, čo je kvalita, to každý zistí. Že moje slova nie sú tristy, to potvrdí ti a cieľ je čistý. Závisí len na tebe, čo budeš nosiť na tele. Lebo v dnešnej dobe s predsudkami o kerkách už áno je. Závislý na tetovaní, tak jak narkoman je závislý na fetovaní. Som jak nafetovaný, keď koža s ihlou sú v tesnom spojení, farbou prepojený. Som v tom až po uši, už mi pomoci není. Niekto zbiera obrazy a niekto zbiera šperky. No a moja záľuba v umení sú kerky do zbierky. Ak si to ešte neskúsil, tak si dávaj pozor. Stačí ho raz ochutnať a už nedáš si nikdy počuť. Ak už nechceš pobehovať po okolí holí a chceš mať kerky, z ktorých skurví synov kokot bolí. Rozmýšľaj, čo si jebneš, kam obraz tela tvorí. Jebnutými kerkami sa dojebali mnohí. Podľa kerky poznáš repera, väzňa, gangstera, boxera, motorkára, mafie či majtaj fightera. Rozmyslí si nápis, ornament či čo si za zviera. Najlepšie, keď si tu nehaš, jebni večera.